Matka Mária, kto je tá žena, čo tak jemne a milo dvíha zo slamy dieťatko a kladie ho do lona? Lebo je slama drsná, bez milosti ľudí. A matka dieťatko svoje pritláča na prsia a začne ľúbiť syna láskou vrelou. To bola Mária, Ježišova matka. Slzy sa lejú po jej bledej tvári. A matka žalostne šepká, na svoje dieťatko hľadí. Ach, spasiteľ sa narodí vo veľkej biede. Z otroctva on mnohých vyslobodí. Či on sa mal na drsnej slame narodiť? Dávno to bolo. Ubehlo mnoho rokov. Ako sa Kristus narodil, spasiteľ sveta, on vtedy ležal v jasliach na slame drsnej. Ale teraz panuje na nebi po večnej sláve.